Ahojte kamoši, to som zase ja, Bobot Robot. Už som sa zabýval u Spokovcov a tak vám chcem porozprávať, ako to v ich rodine chodí. Začnem napríklad príbehom o Škrečkovi Lečovi. Škrečka Leča priniesol domov tato Spoko. Vtedy sa však ešte nevolal Lečo. Teda tak sa nevolal Škrečok, lebo vieme, že tato sa volá Jožo. Keď ho tato priniesol, Lečo bol iba obyčajným bezmenným škrečkom, ktorého tato Jozef dostal od kolegu v práci. Vraj sa im doma škrečky nejako premnožili. To by mohol byť pekný darček pre Simonku a Alexa. Iste sa mu potešia? Napadlo tatovi a len čo prišli domov, ukázal škrečka svojej manželke. Predpokladal totiž, že mamka Spoková vykríkne: Jej, to je zlaté zvieratko! Veľmi sa však mýlil, pretože ona síce vykríkla, ale škrečka vôbec nenazvala milým zvieratkom. Naopak, začala jačať vraj: Pomoc, potkan! A prikázala tatovi, aby tú odpornú háveť vyhodil z domu. Našťastie som bol pritom aj ja a mamke Spokovej som vysvetlil, že to nie je potkan, ale škrečok, ktorý sa po latinsky nazýva Mesocricetos. Mamka ma však vôbec nepočúvala. Len vyľakane jačala a mamkin krik prilákal do kuchyne Simonku a Alexa, ktorí mali na škrečka iný názor než ich mamina. Táto, nechajme si ho, prosil Alex. Mami, my sa o ňu budeme starať, modlikala Simonka. Mamka Spoková však bola zásadne proti. Ten potkan musí zbyť tu preč. Buď pôjde on, alebo ja. Deti samozrejme chceli, aby v byte zostal potkan, teda vlastne škrečok, ale na druhej strane by im bez mamky bolo smutno. Nevedeli sa teda rozhodnúť. Napokon som všetko vyriešil ja, keď som navrhol, aby si deti škrečka nechali na skúšku, aspoň na týždeň, a potom sa uvidí. Škrečok Lečo, ktorý sa vlastne ešte stále nevolal Lečo, celú túto situáciu sledoval z tatovej dlane a špekuloval nad tým, kde sa to ocitol, čo sa deje, prečo sú tie veľké tvory také čudné a prečo ten jeden ženský tvor tak strašne kričí. Ako tak škrečok premýšľal, dostal nápad, že by sa s tými veľkými tvormi mohol zahrať na skrývačku. Podľa škrečkov je totiž skrývačka najzábavnejšou hrou na svete. Na nič teda nečakal, rýchlo zoskočil z tatovej dlane a potom šup rovno pod kredenc. Tam sa pekne ukryl a čakal, kedy sa Spokovci pridajú k jeho hre. Ja som to tušila! Jačala mamka Spoková a pre istotu vyliezla na stôl. Teraz nám ten potkan bude behať po byte! Opäť som chcel mamke vysvetliť, že to nie je potkan, ale škrečok, no radšej som sa pridal k Simonke, Alexovi a tatovi Spokovi, ktorí škrečka začali hľadať. Keď sa deti hrajú na skrývačku, je to jednoduché. Ak niekoho objavia, stačí vykríknuť: Piki, piki, Jurko, skrytý za kríkom, ideme! A Jurko musí spoza kríkov vyliesť, lebo už je nájdený. Škrečkovská schovávačka má však asi iné pravidlá, lebo škrečok Lečo, ktorý sa ešte stále nevolal Lečo, na Piki Piki nevyliezol spod kredenca a tak musel táto priniesť metlu a zvieratko opatrne zo skrýše vyhnať. Vedela som, že s tým potkanom budú samé problémy, okomentovala celú udalosť mamka Spoková, stojáca na stole. Aké mu dáme meno? Opýtala sa Simonka, keď škrečok opäť bezpečne čušal v tatovej dlani. Navrhujem, aby sa volala Barbie. Čišibe? Ozval sa Alex. Veď je to chlapec. Ako sa môže volať Barbie? Nech sa volá Rambo. Ako vieš, že je to chlapec? Nedala sa Simonka. Podľa mňa je to škrečkovské dievča, preto sa bude volať Barbie. Rambo, Barbie, Rambo, Barbie! Simonka s Alexom by sa možno aj pobili, keby tato nebol zakričal. A dosť! Pričom prudko mávol rukou. Zabudol však, že v nej drží škrečka, ktorý vyletel do vzduchu, urobil tam 3 premety a rýchlosťou svetla sa rútil k zemi. Tento deň u rodiny Spokovcov mohol byť pre škrečka Leča prvým i posledným. Našťastie sa celá udalosť odohrávala v kuchyni pri stole, takže škrečok napokon nedopadol na tvrdú dlášku, ale do taniera s Lečom, ktoré mamka Spoková pripravila pre tatka Spoka. Škrečok Lečo mäko pristal do Leča a mamka okamžite zliezla zo stola. Nahnevane sa pozrela na svojho manžela a precedila pomedzi zuby. Dobre, nech tu ten potkan zostane, ale som zvedavá, čo budeš teraz večerať. Tatovi na večeru zostal len suchý chlieb
Ale Škrečok sa odvtedy nevolá Barbie ani Rambo, ale Lečo, podľa tatovej večere, a býva u rodiny Spokovcov. Teraz, keď už viete, ako sa Lečo u nás ocitol, mohli by sme ho spoločne navštíviť. Na to sa však musíme zmenšiť na škrečkovskú veľkosť. Stačí, ak stlačím tento gombík a... Je to Škrečok Lečo, mám priateľa Škrečka, nesiem mu zrniečka, chcem ísť k nemu na preteky do jeho kolečka. Ten môj kámoš Škrečok, volajú ho Lečo, na štarte si pochrumkáva mrkvu medzi rečou. Tak sa Škrečok pýta prečo, on je malý a ja veľký. Počuj Lečo, keď sa zmenším, tak dáme si preteky. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Je to Škrečok Lečo, cez apku sa zmenším, Lečo sa poteší. Môžeme si merať síly, kto z nás je rýchlejší. V izbe zhasne sviečka, on otvorí viečka. Tešíme sa na preteky do jeho kolečka. Tak sa Škrečok pýta prečo, on je malý a ja veľký. Počuj Lečo, keď sa zmenším, tak dáme si preteky. Tak sa Škrečok pýta prečo, on je malý a ja veľký. Počuj Lečo, keď sa zmenším, tak dáme si preteky. Le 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 le, čo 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 čo. Le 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 le, čo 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 čo. Je to Škrečok Lečo, tak sa Škrečok pýta prečo, on je malý